Dobrý deň, milí žiaci, milí osmáci. Znovu sme na hodine chémie a dnes budeme spracúvať metodickú jednotku. A to sú sacharidy. Sacharidy majú ešte jeden názov, ktorý sa používa, a to sú uhľohydráty. Nech vidíme teraz, čo sú vlastne sacharidy alebo uhľohydráty. Napíšeme si definíciu, čo sú. Sacharidy sú zložité organické zlúčeniny, ktoré pozostávajú z atomov uhlíka, samozrejme, keď sú organické zlúčeniny, vodíka a kyslíka. Znamená, túto definíciu si môžeme dať do chlieviku. Zložité organické zlúčeniny a biologicky významné zlúčeniny. Znamená, môžeme si napísať biologicky významné zlúčeniny. Minulú hodinu sme robili lipidy alebo tuky a oleje a túto hodinu spracúvame sacharidy ako biologicky významné zlúčeniny. Nech vidíme teraz. Ja napíšem teraz vzorec, molekulový vzorec jedného sacharidu. Ten vzorec je C6H12O6. Znamená, pozostáva z atomov uhlíka, vodíka a kyslíka. 6 atomov uhlíka, 12 atomov vodíka a 6 atomov kyslíka. Ako ja môžem teraz napísať tento vzorec? Napíšem ako C6 a viem, že voda je H2O, znamená 12 a 6, keď podelíme 6, môžem napísať ako H2O 6 krát. Nech vidíme teraz, znamená, máme 6 atomov uhlíka a 6 molekúl vody. To znamená, že sledujeme pomer uhlíka a pomer vody je rovnaký a preto sa oni ešte menujú aj uhľohydráty. Uhľo znamená, pretože pozostávajú z uhlíka a pomer uhlíka a vody je rovnaký, uhľo a hydrát je voda. Teraz si niečo povieme o týchto sacharidoch, vlastne, ako oni vznikajú. Učili ste sa, že rastliny vytvárajú sacharidy, znamená, syntetizujú sa, syntéza v rastlinách, proces sa menuje fotosyntéza, ktorá sa koná za prítomnosti
chlorofilu a slnečného svetla. Nech vidíme teraz. Napíšeme si rovnicu fotosyntézy. Znamená rovnica. Foto. Syntézy. Nech vidíme teraz. Znamená, vieme, že fotosyntéza, rastliny absorbujú oxid uhličitý a vodu. Znamená, zlučovaním sa oxidu uhličitého a vody dostávame náš sacharid a dostávame kyslík. Teraz nevieme, koľko je N, znamená to budú čísla. Znamená, pred CO2 dáme si N. CO2, N molekul CO2 a N molekul vody. Vzniká sacharid, aj vzniká kyslík. Tento proces prebieha za prítomnosti svetla, znamená, potrebné je svetlo, aj potrebné sú enzymy, ktoré konajú fotosyntézu v samej zelenej rastline. Znamená, že v rastlinách sa procesom fotosyntézy z oxidu uhličitého a vody, ktorú rastlina čerpá, ako základné látky a za prítomnosti svetla a enzymov syntetizujú sacharidy, aj vytvára sa kyslík. Nech vidíme teraz, prečo sú nám významné sacharidy. Organizmus nemôže svetlo alebo nemôže svetelnú energiu použiť pre život a preto sa vlastne týmto procesom koná transformácia energie. A to znamená svetelná energia sa akumuluje do chemickej energie. Znamená, že zložité zlúčeniny, ako sú sacharidy, energiu vlastne akumulujú, svetelnú energiu akumulujú do chemickej energie a tá chemická energia je vlastne vo chemickej väzbe. Znamená, to je vlastne chemická väzba, ktorá vznikne pri syntéze a ešte raz opakujem, znamená, že sa transformuje svetelná energia do chemickej energie. Tá chemická energia, alebo tá biochemická energia, alebo tá energia, ktorá sa nachádza v biologicky významných zlúčeninách, nám je významná pre život. Znamená pre rast, pre dýchanie, prácu mozgu, orgánov a tak ďalej. Teraz si povieme o sacharidoch, vlastne ako sa oni delia a urobíme si niektorých predstaviteľov sacharidov. Nech vidíme, znamená,
ako delíme sacharidy. Sacharidy sa delia do troch skupín. Nech vidíme teraz. Prvá skupina budú monosacharidy. Čo znamená monosacharidy? Mono, jeden. Monosacharidy, to sú najjednoduchšie sacharidy, ktoré sa nemôžu rozštiepiť, nemôžu sa hydrolízou rozložiť na jednoduchšie. Pod dva, druhá skupina, budú oligosacharidy. A pozostávajú z dvoch až 10 monosacharidov. Z oligosacharidov budeme spracovať disacharidy. Disacharidy znamená tie, ktoré pozostávajú z dvoch monosacharidov. Aj tretia skupina sacharidov budú polysacharidy. Čo znamená poly? Že pozostávajú z viac ako 10 monosacharidov. Znamená, to sú vlastne prírodné polymery, kde monomérov monosacharidov môže byť na tisíce, viac ako 1000 tých monosacharidov. Ja len napíšem teraz, ktorých predstaviteľov budeme robiť. Z monosacharidov, alebo najjednoduchších sacharidov, urobíme glukózu. Aj urobíme fruktózu. Znamená, glukóza a fruktóza sú najjednoduchšie monosacharidy. Z oligosacharidov urobíme si disacharidy, dvoch predstaviteľov, to bude sacharóza aj laktóza. Neviem, či ste počuli za takéto názvy. Za glukózu ste počuli fruktózu, sacharóza, laktóza. A z polysacharidov budeme robiť tiež dvoch predstaviteľov, to bude škrob a celulóza. Teraz si z krátkosti povieme o monosacharidoch. Ako som už povedal, to sú najjednoduchšie sacharidy. Podľa počtu C atomov môžu byť treózy, tetrózy, pentózy a
hexozi. Čo znamená treóza? Že bude obsahovať 3 C atómy, tetróza, tetra, 4 C atómy, pentózy, 5 C atómov a hexózy, 6 C atómov. V prírode sú najviac zastúpené pentózy a hexózy. Znamená, že to sú najviac zastúpené monosacharidy. My ako predstaviteľov teraz urobíme si, povedal som, glukózu a fruktózu. Znamená, glukóza a fruktóza majú molekulový vzorec C6H12O6. Vrátim sa posle na tento vzorec. Teraz ak by som napísal štruktúrny vzorec glukóze, znamená, glukóza bude patriť do hexózov, to znamená, že bude obsahovať 6 C atómov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aj každému C atómu bude prislúchať jedna OH skupina. Znamená, tento vzorec teraz, to bude glukóza. Nech vidíme teraz. Nakreslíme si druhý vzorec. Druhý uhlík, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tento vzorec predstavuje monosacharid, ktorý sa menuje fruktóza. Čo vidíme teraz? Že glukóza a fruktóza majú istý molekulový vzorec. Znamená, môžete si doma preveriť, spočítame všetky C atómy, je to ich 6, všetky atómy vodíka, je to ich 12, aj všetky atómy kyslíku, je to ich 6. Ale čo vidíme teraz? Že sa glukóza a fruktóza rozlišujú podľa štruktúry. Znamená, glukóza obsahuje jednu funkčnú skupinu, ktorá sa menuje aldehydová skupina, a fruktóza obsahuje jednu funkčnú skupinu, ktorá sa menuje ketoskupina. A preto glukóza je aldohexóza, kým fruktóza bude ketohexóza. Vy sa v strednej škole budete podrobnejšie o tomto učiť. Zateraz len toľko, nech vidíte, že vlastne glukóza a fruktóza sú štruktúrne izomery. Napíšeme si, znamená štruktúrne izomery. A vieme, čo sú izomery, keď majú istý molekulový vzorec a líšia sa štruktúrnym vzorcom. Niečo si povieme teraz o glukóze. Glukóza, alebo sa menuje ešte aj hroznový cukor. A fruktóza, alebo je to ovocný
cukor. Znamená, glukóza je ešte hroznový cukor a fruktóza je ovocný cukor. Majú podobnú štruktúru, majú polárne skupiny, znamená, že glukóza a fruktóza sú sladkej chute. Sladkej chute. Dobre sa rozpúšťajú vo vode. Rozpustné vo vode. A čo ešte významné za tieto dva monosacharidy, znamená, že významné pre život. My vieme, že glukózu musíme mať v krvi, aj že koncentrácia glukózy v krvi je 6 milimolov po litre. Alebo je do 6 milimolov. Znamená do 6. Znamená, to je maximálna hranica glukózy. Znamená, že optimálne je od 3 do 6 milimolov. Aj ľudia, ktorí majú tú koncentráciu glukózy v krvi, majú normálny cukor. Prečo je významná glukóza? Lebo dáva energiu pre mozog, energiu pre svalstvo. Ak sa hladina cukru zväčší ponad 6, znamená, že tu už prichádza do určitých si poruchách organizmu, diabetes, ale ak sa aj zmenší koncentrácia glukózy, môže prísť do toho, že organizmus nemá dostatočne glukózy, nemá dostatočne energiu pre mozog, aj znamená, že môže sa zakončiť komatózne a smrteľne. Urobíme si teraz druhú skupinu, a to sú disacharidy. Tu si povieme len predstaviteľov disacharidov. Disacharidy znamená, patria do skupiny oligosacharidov a povedali sme, že pozostávajú z dvoch monosacharidov. Teraz nech vidíme. Ak sme si zobrali teraz jednu hexózu a druhú hexózu, odoberaním molekuly vody z týchto dvoch molekulov dostávame C12, H. Znamená, tu máme 12 a 12 je 24, menej 2 bude H22. 6 a 6 kyslíkov je 12, menej 1 kyslík bude O11. Znamená, že vzorec disacharidov bude C6H22O11. A najvýznamnejšie disacharidy, ktoré povieme, to je sacharóza. Menuje sa ešte aj repný alebo trstinový cukor. Lebo sa nachádza, dostáva sa z cukrovej repy alebo z trstinovej cukrovej trstiny dostáva sa sacharóza. Používa sa ako konzumný
cukor. V každodennom živote ho používame, používa sa v priemysle, a to vieme, znamená ako základná surovina, báza, lebo je sladkej chute. Nasledovný disacharid je laktóza, menuje sa ešte aj mliečný cukor. Prečo mliečný cukor? Lebo sa nachádza v mlieku a vieme, že je mlieko sladkej chuti. Teraz, zloženie sacharózy a laktózy je vlastne to, že sacharóza pozostáva z glukózou, znamená glukóza plus fruktóza. Ako disacharid dostáva sa sacharóza. A laktóza alebo mliečný cukor pozostáva z glukózy, znamená glukóza plus galaktóza. Znamená, že zloženie týchto dvoch disacharidov je, že sacharóza pozostáva z glukózy a fruktózy a laktóza alebo mliečný cukor pozostáva z glukózy a galaktózy. Glukóza a fruktóza sa v prírode ako dve látky nachádzajú v mede. Znamená, že med je vlastne invertný cukor, ktorý pozostáva, znamená, z glukózy a fruktózy. Glukóza a fruktóza. Aj ostali nám ešte krátkosti povedať. Polysacharidy. Napíšeme si polysacharidy. Povedali sme, že pozostávajú viac ako 10 na tisíce monosacharidov. Ja napíšem teraz rovnicu vzniku polysacharidu. Znamená N, C, N, H2O N, znamená, to bude nejaký monosacharid. Reakciou teraz polymerizácie vznikne CNH, môžeme si napísať takto, potom dáme si C6, H10, O5. N krát aj znamená, že dáme si N-1 H2O. A tu si dáme monosacharid, konkrétne si dáme glukózu. Znamená, glukóza bude monomér. A toto tu na bude prírodný polymér. Znamená, to môže byť teraz. Dva prírodné polymery budeme robiť. Môže byť škrob alebo celulóza. Škrob alebo celulóza. Táto reakcia prebieha za prítomnosti enzymov. Aj povieme si skrátka len o škrobe. Znamená, škrob je energetická látka, ktorá je polymer glukózy, má rozvetvenú štruktúru,
A nachádza sa v rastlinách, znamená obilniny. Ako čo je? Pšenica, kukurica, ryža a tak ďalej. Alebo môže sa nachádzať v rizónoch, ako čo sú zemiaky. Znamená, že škrob je energetická látka. Druhý polymer bude celulóza. Znamená, má lineárny reťazec. Lineárny reťazec aj pozostáva z glukóznych jednotiek, ale celulóza znamená, sa nachádza v rastlinných bunkách, znamená, že ona je stavebná látka. Ďakujem pekne.